Welcome to Zanzibar! Hakuna Matata! Tu sa nemôžete proste na nič opýtať, informovať, pretože sa nalepia na vás. Sú pláže takéto a potom je to tu krásna. Kameň, kameň! Tam je! To dám. Jasné. Ja Budeš na YouTube. Nevadí? Budeš na YouTube. Nevadí. Takže takto to vyzerá na Nungwi Beach v Zanzibare. Alebo na Zanzibare? Na Zanzibare. Takže takto to vyzerá na Nungwi Beach v Zanzibare. Zas som povedal v Zanzibare. Na Zanzibare. Boha. Dám si dole papuče. Voda má asi 28 stupňov, vonku niečo cez 30, 32, 33. Super. Ja si to užívam, jak by povedal pán kapitán. Miška už vybavuje biznisy s Masájmi. Sa volajú Masájovci, ktorí sú takto oblečení. Čo si vybavila? Náramky mi chceli dať. Náramky nám chceli predať, ktoré sme priniesli sem my. Pretože jedna naša známa sem posielala náramky miestnemu Masájovi a potom pravdepodobne z Číny, neviem odkiaľ sú, to by som klamal. A no, tu ich predávajú potom. A tak, nejako si musia zarobiť. Čo ideme robiť? To je fajn. Ale poďme sa prejsť a uvidíme. Okay. Poďme nájsť hviezdice. No, teraz môžete vidieť, že pláž nie je úplne čistá, nakoľko je momentálne ráno a je odliv. A zvyčajne pol dňa to tu takto vyzerá a potom postupne začne príliv a všetko zmizne, všetko zaplaví voda a je to tu krásne ako na obrázkoch. Ale toto je typické pre Zanzibar, že pol dňa sú pláže takéto a až potom je to tu krásne ako na obrázkoch. Hej, presne ako Miška hovorí, toto je taká nevýhoda, že v týchto skorších hodinách do takej druhej, tretej môžete vidieť takéto pláže, čo more vynáša na brehy, ale potom je už príliv. A všetko je krásne, čisté, modré, nádherné. Včera sme sa informovali ohľadom vodných skútrov. Majú najlepšie ceny zatiaľ, čo sme videli. 30 € na pol hodinu. V Kambodži sme platili 40, v Chorvátsku to bežne chodí za 60, 70, asi aj viac. Takže majú veľmi dobré ceny za vodné skútre.
Na zajtra už máme program, takže asi pozajtra sa troška povozíme. Ako? Všade sú tu Masajovia. Masajovia sú vlastne, hej, títo ľudia oblečení ako domorodci. Sa volajú Masajovia, núkajú tu turistom atrakcie, suveníry. Alebo trávenie času s nimi. Alebo trávenie času s nimi. A to je to trošku také smiešné, že to, čo sa deje v Thajsku, že starí, zúfalí muži idú do Thajska a hľadať mladé ženy a znova objaviť nejaké to vzrušo v sebe, tak tu sa to deje naopak, tu zase chodia staršie ženy s mladými domácimi. Často vidieť, že 50-60 ročná žena sa drží za ruku s domácim mladým človečikom a užívajú si spoločné chvíle. Tá žena odíde. Joj! Skoro som zapadol. Tá žena odíde a ten Masaj alebo Beach Boy, nazvime ich akokoľvek, si nájdu ďalšiu obeť. Ale obrazy majú fakt nádherné. Aj sa opýtam na cenu, zaujíma ma to. Napríklad tam ten taký veľký obraz sa mi veľmi páči. Nemám ho ako zobrať so sebou, ale zaujíma ma cena. Pretože toto by som si fakt vedel predstaviť, toto je v štýle, ako mám zariadené doma. Čierne so zlatým. What is the price for? Dollar shilling. Dollar. Dollar. Yeah. Dollar like this. 180. Yeah, 180. Yeah. So So just- the price because me is 20. Yeah. I got you. Okay, I will see. So Because listen, it's too big. How I can take it back home? You know what I mean? So listen, we take out the frames and we roll it. Then we put to the top. Aha. But this is a business. A doma Yeah, si for to the môžeme price, then we zarámovať. continue price. I understand. Takže dá sa to zrolovať, Yes. hociaký je veľký obraz, oni vám to poskladajú a doma si to znova vyskladáte, ten rám a natiahnete na toto plátno. Alebo dáme zarámovať. Alebo dáme znova zarámovať. Good to know. Good to know. We will see we just arrived. Listen, brother. This is morning. So you are first customer. So tell me how much. This is price maybe you think is expensive. I give you discount. $50. $50. Yeah. Like this. 50. Yeah. Kidding me, my friend. Come up a little bit. We will see. We just arrived. So. Really one because this is morning. You are first customer. I got you. I want to open business for you. Yes. Ale, tell me ale how- vieš, ale to je ten problém, že ono to zroluješ, ale aj tak tú šírku bude mať. Potom to musíš... Tell No, me how much. takže... my friend. Just come up. We will see, okay? Listen, bro. Pole. Where you from? Doesn't matter. Where from? Každý sa... Okay, listen. Tu sa nemôže opýtať na cenu. I give you my last price. Okay, we will Make it- come later because we need to think about Okay, it. make it 100. We'll see. Tu sa nemôže proste na nič opýtať, informovať, pretože sa nalepia na vás. Ja som len chcel vedieť, koľko to asi stojí. A potom by som o tom mohol ďalej premýšľať, či to chceme, nechceme, hľadať potom možno nejaký krajší obraz, alebo čo sa viac hodí domov. Ale tu sa na vás hneď nacucnú, odkiaľ ste, koľko viete platiť. Poviete, odkiaľ ste, tak začnú rozprávať vo vašom jazyku. Ako sa máš, povedia ahoj. A myslia si, že tým vás získajú, ale asi niektorých ľudí tým získajú. Nie to je ukradnuté. Mne sa to musí páčiť. Musí to byť za dobrú cenu a to je pre mňa podstatné, nie že akým jazykom nám nebude rozprávať.
tam vidí? Aha, Tu je. hviezdice. Je tu plno hviezdic, v nejakých krajinách musíte dávať pozor, aby ste nestúpili na ježka, tak tu musíte dávať pozor, aby ste nestúpili na hviezdicu. Ale to je ten lepší prípad, pretože ona vám neurobí nič. No, skúsime ju vyloviť. Skúsime ju vyloviť. Alebo pôjdeme ďalej, kde bude pličia voda. Ale táto je jaká farebná, pozri. Trochu sa bojím. A ja sa bojím. Teraz by sa hodil. Musíme si na budúce zobrať aspoň nejaké eurko, lebo ja neviem, že či niektoré sú jedovaté alebo nie, ale videl som, že niektorí ľudia to držia v ruke, tak ja by som to najradšej skúsil nejakým spôsobom vyloviť, ale... Ahoj! Ja som vás spomínal na začiatku videa, že je tu jeden Čech, domáci, ktorý hovorí úplne plynule po česky a akurát prišiel. Ale on tiež ponúka nejaké služby a my sme si to zarezervovali cez hotel. Takže tak. Ahoj, ako sa máš? Môžeš. Počúvajte ho, ako rozpráva po česky. Ahoj, jak se máte? Budeš na YouTube. Všetko OK? Budeš na YouTube. Nevadí? Budeš na YouTube. Nevadí. Chápete? Domáci sa naučil po česky. Aha, už chytá. Pozrite sa. Dívaj. Ešte žije. Ešte žije, OK. Žije. Ako vieš, že žije? Aha, A vidíš, to je... aha, tie. Áno. Ešte. Také chápadlá to má. Takže tu máme hodně různých druhů. Máme červený, hnědý, černý. A je bezpečné. Ale to je může zůstavit hore jen za 1 minut. OK. A později bude zemřít. Aha. A musíš namočiť. Ano. Aha. A sú aj jedovaté poison? niektoré? Všetky môžem chytiť. To je poison. A iné? Ani jedno. Červená? A červená? Červená je také, ale také není dobat. Takže tu... Červenú nie. Červený je tak, ale není tady. Možná můžeme procházet až do tam. A tu nemôžeme chytiť? Červenú. Možná. Všetko môžeme chytiť, všetky hviezdice. Áno, všetko. Dobre. Chceš to chytiť, Miška? Oji, nechoš... Chytím ti telefón, no vyber to. Nič ti neurobí, poď. A my to bude prejsť. Nemusíš po anglicky rozprávať. Tu ti rozumejú. Máš. Aha. Víš? Welcome to Zanzibar. Hakuna Matata. Nádherné. Daj troška pod vodu. Tam koseky v ten restaurace u vody jsou hodně. Pôjdeme tam. A zo spodu cítim. Vidíš, to je no. Aha. Aha, koľko veľa. Aha. Odfotíš ma rýchlo. Odfotím ťa rýchlo, hej. Ideme sa odfotiť a potom ešte ideme hľadať iné druhy. Dobre, ja to skúsim teraz, ale ja to bojím sa. A nie si na výlete dneska? Či iní s inými ľuďmi idú? Ty len hľadáš ľudí? Kolega. Kolega. Oni, áno. OK. Nebojí. Trošku sa bojím. Bojím sa. Ale dám to. Bojím sa. Musím chytiť odvahu. Bojím sa to chytiť. Myslí na to, že to je ako kameň. Hej, že chytáš kameň. Dobre, to dám. Jasné, že dá. Nevidím, počkaj. Kde je? No, toľko si nad tým rozmýšľala. Čak nestratí sa. A teraz sa stratí.
rýchle. Tady je. Tam. Nevidím. Ani ja. No keľu. Prostý piesok. Bola si na dobrú fotku. A tu je. Aha. Tu je. Rýchlo. Dobre. Rýchlo. No, No, nedá sa rýchlo. to je ako kameň. Nedá sa. Nie je. Tam je. To dám. Jasné. Ja sa bojím na dole. Ja keď som vo Vietname chytil hada. Dobre, počkaj, už to dám. Počkaj, dobre, dám to. Dobre, už to dám. Dobre, už to držím. Au, super. Dobre, idem ťa odfotiť, dobre? Mám čo to? Fotenie máme za sebou. Takže ďakujeme veľmi pekne. Asante sana. Tam jedete teďka. Sorry? Tam jedete. Pozrieť ešte nejaké hviezdice ešte. Ale vidíte, že tu sú miestni ľudia, ktorí proste vám len prídu pomôcť. Že je to super. Nikto od vás nepýta nič, no čes výnimkám. Ale veľa ľudí od vás nepýta len tak peniaze. Ale sú tu v pohode. Veď ty si tu, a máme. Aqui je dlho tak. Tam safari. Že ideme ďalej. Skážem na Facebook. Už dáva Miške Facebook. Ale sú tu v pohode. Samozrejme, že každý jeden tu ponúka nejaké služby. Takže sú milí na vás. Možno iba preto, že sú v pohode, možno len kvôli tomu, že snažia predať nejaký biznis. Myslím si, že to druhé, ale netlačia až tak na vás. Keď im poviete, že nemáte záujem, tak odídu. Ja som si myslel, že tu budú o mnoho viac obťažovať turistov. Že aj keď poviete, že nemáte záujem, tak vás budú chytať, ťahať. Inak toto sa stáva vo veľmi ospevovanom Thajsku, že hlavne v Krabi, že aj keď poviete, že nie, tak sa vás dotknú, ťahajú vás do reštaurácie fyzicky a to sa mi moc nepáči. A ja som si myslel, že toto tu bude ešte viac vyhrotené a popri tom nie. Nie je to až také zlé. Cítim sa tu byť veľmi bezpečne. Takže tak. Aha, pricuclo ma chápadlo. Aha. Tento je na tom, že v Thajsku vás ťahajú do reštaurácií a tak, hlavne v meste, a na pláži už nie sú žiadni domáci. Na pláži sú, veľa pláží je takých, že ste tam len vy sami, nikto iný, možno ešte pár turistov, ale tam na vás už nenútia nič. Že tam si môžete úplne užívať prírodu a tak ďalej. Tu je to naopak, skôr v meste na vás až tak netlačia a tu na pláži za vami chodia a ponúkajú vám rôzne služby, ale dá sa to zniesť. Jumbo!